Zástupcov médií sme pozvali do nášho domu, aby sme upozornili aj na to, že existujú ľudia, ktorí si veľmi dobre rozumejú, ktorí si navzájom pomáhajú a príkladom toho je náš dom. Zatiaľ ja tu žijem 50 rokov, zatiaľ sme nemali žiadne konflikty a výborne si rozumieme, pomáhame si jeden druhému. Keď treba či lekárskú pomoc, hocičo, alebo nejaké služby, tak jeden druhému pomôžeme. Veľmi, veľmi pociťujem pomoc zo strany všetkých. Raz som nepocitila újmu a čo ma najviacej baví to, že je to poschodie veselosti. Či príde Mikuláš, objaví sa Mikuláš v tom úbore, či prídu Vianoce sa objaví. Prosím? S dárkami, aj dárky sme mali. A či prídu fašáky, tak nájdete tu jednu bosorku. Z domu, z bytu do bytu, nálada je vždy dobrá. O konfliktoch neviem, hoci tu už bývam 17 rokov. Barák má 50 rokov, ako sa žilo predtým, kým som sem prišla, to neviem. Možná lepšie, možná horšie, ale terajšie pomery sú tu výborné. Ďakujem celému kolektívu.